Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti začiatočník a začíname novú kapitolu menom Find, nájdi. Prvý level. Find, nájdi to je metóda, ktorá sa používa spolom a ako náhle nájde to, čo hľadá, tak prvý prvok pola, ktorý splňuje zadanú podmienku, sa vráti. Vytvoríme si funkciu, ktorá využije tú metódu find na to, aby našla prvé záporné číslo v danom poli. Nie všetky, ale prvé. To je typické pre tú metódu find. Tá sa ukončuje vtedy, keď nájde prvý prvok, ktorý splňa to, čo chceme. Takže nájdi záporné číslo. Bude to prijímať čísla ako argument táto metóda a využije na nájdenie toho záporného čísla metódu find nájdi. Takže čísla nájdi. No a táto metóda find obsahuje ako svoj argument callback, čiže funkciu spätného volania, funkciu, ktorá je argumentom inej funkcie. Môžeme tú funkciu definovať priamo vo vnútri. Bude to anonymná funkcia a táto funkcia nám vráti to, či dané číslo je menšie ako 0. Hľadáme záporné číslo. No a ak to záporné číslo nájde, tak find už ukončí svoju činnosť, nebude sa ďalej volať ten callback a to číslo sa vráti. Tak môžeme tú metódu, tú funkciu hneď aj zavolať. Nájdi záporné číslo a tu priamo zadáme to pole. Začneme kladným číslom 0, 4 a potom dáme prvé záporné číslo minus 3. Môžeme teda aj ďalšie záporné číslo, aby sme si ukázali, že po nájdení prvého záporného čísla sa tá funkcia ukončí. Funkcia find, že už sa nebude ten callback ďalej volať. Tak spustíme si to. Očakávame, že v konzole sa objaví číslo minus 3. Lebo to je prvé záporné číslo. Máme tu chybu. Číslo nie je definované, pretože to číslo musíme zadať sem ako parameter tej funkcie. Skúsime to ešte raz a máme tu naozaj minus 3. Ukážeme si, ako to funguje s využitím breakpointu. Ten breakpoint dáme sem. Chceme si ukázať, že ten callback, tá metóda find, volá na všetky prvky pola. Tak spustíme funkciu a všimnime si, že momentálne je to číslo jednotka. Začíname prvým prvkom pola. Jednotka nie je menšia ako 0. Tak pokračujeme ďalej. Číslo je už 0. 0 nie je menšia ako 0. Tu vidíme aj tu, že číslo je 0. Číslo je 4. 4 nie je menšie ako 0. Znova sa volá callback. Tento raz už číslo minus 3. Minus 3 je menšie ako 0, takže to číslo minus 3 sa aj vráti. A vidíme, že sa už tá funkcia, ten callback znovu nevolá. Ten callback si môžeme nahradiť aj šípkovou funkciou. A potom to bude úplne
jednoduché, môžeme to dať takto, funkciu dáme preč a dáme sem tú šipku. Skúsime, či to funguje. Stále máme výsledok minus 3. Tento zápis môžeme samozrejme ešte ďalej zjednodušiť. Nepotrebujeme tu tie množinové zátvorky v prípade, že tá podmienka je taká jednoduchá, ako je teraz. A vynechávame aj return. Môžeme to presunúť na jeden riadok. Spustíme to. Stále to funguje minus 3, dokonca môžeme ešte vynechať v prípade, že tu máme jeden parameter, tak môžeme vynechať aj tie zátvorky okolo toho parametra. Stále to funguje. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.